Slovenská certifikačná spoločnosť vám prináša seriál odborných podcastov o systémoch manažérstva, certifikácií a auditovaní s názvom Systémy manažérstva pre všetkých. Vítajte! Opäť je tu pre vás podcast Slovenskej certifikačnej spoločnosti. Moje meno je Kamil Dorňák. Dnes trochu nadviažem na predchádzajúci podcast, v ktorom sme si hovorili o politike systémov manažérstva. Áno, dnes si budeme hovoriť o cieľoch. A začnem rovno definíciou. Cieľ je výsledok, ktorý sa má dosiahnuť. Znie to veľmi logicky a jednoducho. Možno ale čakáte teraz, že v tom určite bude nejaký zádrhel alebo nejaká komplikácia. Veď nemôže to byť predsa tak jednoduché. Definície bývajú zložité a komplikované. Tu ale našťastie nie. Cieľ je naozaj tak jednoznačný a jasný, že tu nie je v podstate čo komplikovať. Takže poďme na to. A tu by som vám naozaj odporúčal zvýšiť pozornosť. Ideme sa totižto baviť o najdôležitejšej časti, ktorá vedie k úspechu vašej organizácie. Ciele sú základom pre napredovanie všetkých podnikov či firiem a sú taktiež základom pre hodnotenie ich činnosti. Samozrejme sa teraz nemusíme baviť len o organizáciách. Ciele sa týkajú aj každého z vás. To určite viete. Ciele sú základom osobného rastu. Ak chcete v čomkoľvek uspieť, určite si ciele a riaďte sa nimi. Často sa v tejto súvislosti zvykne hovoriť napríklad toto. Na čo ti je vietor, keď nevieš, kam plávaš? Jasné, ak nevieš, kam sa chceš dostať, je ti úplne jedno, ktorou cestou pôjdeš a vlastne sa stávaš závislý od niekoho, kto ti tú cestu určí. Preto si poďme ukázať, ako si správne stanovovať ciele. Určite ste sa mnohí z vás už stretli, hlavne ak sa zaoberáte time managementom, stretli ste sa s pojmom alebo skratkou SMART, že ciele majú byť SMART. Je to metóda na stanovovanie cieľov a túto metódu my používame už roky. Veľmi ju preto odporúčam každému. Máme ju naozaj otestovanú a prináša nám výborné výsledky. Skratka SMART v slovenskom tak trochu prispôsobenom preklade, pretože pôvod je samozrejme z angličtiny. Takže táto skratka SMART znamená S, čiže špecifický. Musíme vedieť, to znamená vedieť presne špecifikovať, čo chceme dosiahnuť. Správny cieľ obsahuje konkrétnu vec alebo hodnotu, podľa ktorej spoznáme, že sa nám ho podarilo splniť. Takže napríklad nestanovíme si cieľ ako že chceme vyšší zisk. Musíme byť špecifickí, čiže musíme presne špecifikovať, čo si predstavujeme pod pojmom vyšší zisk. Jasné? Čiže napríklad o koľko má byť ten zisk vyšší, alebo vyšší v porovnaní s čím? Dobre? Takže to bolo k písmenu S. Ďalšie písmeno je M, čiže merateľný. Aby sme mohli zistiť, do akej miery sme tento cieľ dosiahli, musíme ho vedieť zmerať. Jasné? Takže podľa čoho zistíme, že sme cieľ už splnili, prípadne kde sa nachádzame v jeho naplňaní? Keď máme cieľ, že chceme dosiahnuť vyšší zisk napríklad o 1000 eur oproti minulému roku a máme zisk 500 eur, tak vieme, že sme náš cieľ splnili na 50%. Čiže vyjadríme výsledok dosiahnutia cieľa v percentách hodnoty, ktorú sme si stanovili. Výsledok samozrejme môžeme vyjadriť aj slovne, napríklad áno, čiže splnené, a nie, čiže nesplnené. Ak je cieľ napríklad opraviť do konca roka stroj, napríklad sústruh, tak plnenie si vyhodnotíme podľa toho, či je na konci roka tento sústruh opravený alebo nie. Myslím, že to je úplne jasné. Musíme hlavne vedieť zmerať konkrétny výsledok, keď si ho porovnáme s cieľom, ktorý sme si stanovili. Ďalšie písmeno zo skratky SMART je A. A znamená akceptovaný. Alebo niekde sa uvádza aj akčne orientovaný.
podstata je v tom, že s cieľom by mali byť stotožnení všetci zainteresovaní a mal by ich tento cieľ motivovať k vykonaniu potrebných činností. Takýto cieľ má byť osobný, aby bolo hneď jasné, kto je zapojený do jeho plnenia a aký úžitok mu tento cieľ prinesie. Ďalšie písmeno je R, čiže realistický. Keď si stanovujeme ciele, mali by sme stáť, ako sa hovorí, nohami na zemi. Nerealistické ciele môžu narobiť viacej škody ako úžitku. Radšej si teda vždy overme, či máme potrebné zdroje na to, čo chceme dosiahnuť. Alebo aspoň či vieme, ako sa k týmto zdrojom môžeme dostať. Takže realistické ciele. Dobre, to je dôležité. No a posledné písmeno je T, čiže termínovaný. Keď si na realizáciu cieľa určíme aj časový termín, máme podstatne väčší predpoklad, že cieľ naozaj aj niekedy splníme. Tým, že si určíme hranice, cieľ sa okamžite stane hmatateľnejším a tým pádom aj dosiahnuteľnejším. Výbornou pomôckou je aj to, keď si stanovíme čiastkové termíny alebo etapy, aby sme mali prehľad, kde sa nachádzame na ceste k dosiahnutiu nášho cieľa. V niektorých publikáciách sa ešte zvykne pridávať ku skratke SMART aj písmeno I, čo znamená integrovaný do stratégie. A presne o toto nám v systémoch manažérstva ide. Ciele systému manažérstva vychádzajú z politiky systému manažérstva. V každej norme ISO je toto napísané. Určite to tiež poznáte. No a takže, čo z tohoto celého nám vyplýva? Celé je to hlavne o tom, že chceme, aby naše ciele boli smarty. Vtedy to bude super. Ešte si dajme aspoň jeden príklad na cieľ, aby sme jednoducho pochopili, o čom to celé je. Určite si mnohí z vás už hovorili v rámci nejakých plánov alebo napríklad pri novoročných presavzatiach, že chcem byť bohatý alebo chcem mať viacej peňazí. Takto to znie ako náš sen. Aby sme ho správne premenili na cieľ, potrebujeme ho preformulovať. Keď ho necháme len takto v nezmenenej forme, môže sa stať, že nájdeme na chodníku 1 euro a budeme mať pocit, že sa nám splnil cieľ. Poďme to ale zmeniť. Naformulujme si náš sen, aby z neho bol náš cieľ. Napríklad, chcem mať za 2 roky na účte 100 000 eur. Hej? Sumu si samozrejme môže každý dosadiť podľa seba, aby bol jeho cieľ realistický. Kľudne si teraz dajte na chvíľu pauzu a overte metódou SMART, či je tento cieľ sformulovaný správne. Poďme sa ešte pozrieť konkrétne na systémy manažérstva. Ciele si môžete stanoviť na rôzne oblasti, napríklad na financie, produktivitu, inovácie, bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci, na životné prostredie a prípadne ich môžete aj aplikovať na rôzne úrovne, napríklad strategické ciele, ciele pre celú organizáciu, ciele projektu, produktu, procesov a tak ďalej. Je to iba na vás, v ktorej oblasti chcete napredovať a dosahovať lepšie výsledky. V súvislosti s vaším alebo akýmkoľvek systémom manažérstva, nastavte si ciele vždy v súlade s vašou politikou. Či už sa to týka politiky kvality, environmentu alebo BOZP alebo akýkoľvek systém manažérstva máte v organizácii zavedený. A nezabudnite tiež, že aj politika spoločnosti nie je nemenná. Ak máte pocit, že nepokrýva oblasti, v ktorých sa chcete rozvíjať, kľudne si ju upravte. Je to len na vás, aké výsledky chcete dosahovať. Čo teda hovorí norma ISO 9001? Ciele sú základom zlepšovania vašej organizácie. Preto je dôležité, aby ste si ciele vytvorili v súvislosti so systémom manažérstva kvality. Ciele kvality si máte stanoviť pre všetky potrebné funkcie, úrovne aj procesy. Ciele musia byť podľa normy v súlade s politikou kvality, musia byť merateľné, o tom sme si hovorili, musia brať do úvahy požiadavky normy, ktoré ste aplikovali, ďalej musia zohľadňovať hodnotu produktov a služieb a zveľaďovať spokojnosť zákazníka. Toto je typické pre systém manažérstva kvality.
Ďalej ich musíte monitorovať, čiže priebežne sledovať ich plnenie, musíte o nich komunikovať, a to na všetkých úrovniach, ktorých sa dotýkajú, no a musíte ich podľa potreby priebežne a vhodne aktualizovať. Je to presne to, čo sme si hovorili, čiže smarty. Norma ešte požaduje, aby ste o cieľoch kvality udržiavali zdokumentované informácie. To znamená, že najlepšie je, keď ich budete mať opäť v písomnej forme. Čo ďalej? Keď už máme ciele stanovené, ako ich dosiahnuť? Samozrejme norma ISO 9001 myslí aj na to. Poďme si teda v rýchlosti prebehnúť aj činnosti plánovania. Pri plánovaní, ako dosiahnuť vaše ciele, si musíte odpovedať na 5 dôležitých otázok. Za prvé, čo sa bude robiť? Určite si jednotlivé kroky a činnosti vedúce k dosiahnutiu cieľa. Za druhé, aké zdroje sa budú vyžadovať? Vyčleníte si potrebné finančné zdroje, personál, know-how, technológie a podobne. Za tretie, kto bude zodpovedný? Samozrejme, poveríte zodpovedných pracovníkov. Za štvrté, kedy majú byť činnosti dokončené, čiže stanovíte si termíny. No a za piate, ako sa budú hodnotiť výsledky? Hovorili sme, že cieľ musí byť merateľný, čiže určite v ktorých fázach a ako budete hodnotiť jeho plnenie. Hotovo. Môžete sa pustiť do naplňania vašich cieľov. A aby som ešte spomenul aj iné systémy manažérstva, pre vytvorenie dobrých environmentálnych cieľov môžete využiť vaše významné environmentálne aspekty, záväzné požiadavky, rizika a príležitosti, o ktorých si bližšie hovoríme aj na našich online školeniach. Určite si pozrite stránku isoškolenie.sk. Rizikám a príležitostiam sa ale určite budeme ešte venovať aj na našich podcastoch. Pre environmentálne ciele platia v podstate rovnaké pravidlá a požiadavky ako pri cieľoch kvality. Musia byť v súlade s environmentálnou politikou, musia byť merateľné, monitorované, komunikované a aktualizované. Nezabudnite, že samozrejme aj o environmentálnych cieľoch musíte udržiavať zdokumentované informácie. Poďme si ešte povedať, ako môžete naformulovať environmentálny cieľ. Máme na výber z dvoch možností. Environmentálny cieľ môžeme vyjadriť konkrétne ako detailnú požiadavku na správanie, ktorú treba splniť. Alebo ho môžeme vyjadriť všeobecným spôsobom a následne ho doplníme jedným alebo viacerými krátkodobými cieľmi, prípadne úlohami. Cieľ môže byť napríklad znížiť spotrebu vody v administratívnych priestoroch minimálne o 5% v medziročnom porovnaní. To bolo konkrétne alebo priame vyjadrenie. Naopak všeobecná formulácia cieľa bude šetriť zdroje pitnej vody. K tomu si stanovíte krátkodobý cieľ, napríklad do konca roka umiestniť ku všetkým umývadlám v administratívnych priestoroch nápis "Skontroluj, či si dobre zavrel vodovodný kohútik". OK, ak sa pozrieme na ciele BOZP, pre systém manažérstva bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci podľa normy ISO 45001 zistíme, že je to opäť úplne podobné. Dajme si preto aspoň jeden príklad na cieľ BOZP. Tiež ho môžeme vyjadriť priamo alebo všeobecne a následne ho doplniť krátkodobými cieľmi. Priame vyjadrenie cieľa môže byť napríklad znížiť zaťaženie hlukom v obrábacej dielni minimálne o 10% v medziročnom porovnaní. Naopak všeobecná formulácia cieľa bude odstrániť zaťaženie hlukom a krátkodobý cieľ do konca roka zakrytovať tie časti strojov v obrábacej dielni, ktoré spôsobujú najväčší hluk. Alebo si môžeme dať pohonné jednotky strojov s dátumom výroby starším ako rok 1990 nahradiť novými, čiže tichšími. Verím, že stanovovanie cieľov už pre vás nebude žiadny problém. Ešte sa vráťme k jednému pojmu, aby sme celú túto tému uzavreli. Je to pojem úspech. Úspech je dosiahnutie cieľa. Definícia hovorí, že úspech organizácie je vo vytvorení rovnováhy medzi jej ekonomickými alebo finančnými záujmami a potrebami jej zainteresovaných strán.
čiže napríklad potrebami zákazníkov, vlastníkov a akcionárov, zamestnancov, dodávateľov, záujmových skupín štátu a podobne. Takže čo z toho vyplýva? Ak chcete byť úspešní, zistite, aké majú tieto zainteresované strany potreby a vyčlente dostatočné zdroje na ich splnenie. Čím skôr to urobíte, tým skôr sa úspech dostaví. Pre systémy manažérstva je ešte jeden dôležitý pojem, a to je udržateľný úspech. Je to úspech v priebehu časového úseku. V dnešnej dobe je udržateľnosť veľmi často skloňovaná vo všetkých oblastiach a je to naozaj veľmi moderný pojem. Tajomstvo udržateľného úspechu je hlavne vo vytvorení rovnováhy medzi ekonomicko-finančnými záujmami vašej organizácie a spoločenským a ekologickým prostredím. Myslím a verím, že vám je to úplne jasné, aby ste mohli napredovať. Ak sa chcete o systémoch manažérstva dozvedieť viac, navštívte niektoré z našich online školení na stránke isoškolenie.sk. Budem sa na vás tešiť. Držím vám palce pri naplňaní vašich cieľov a prajem ešte krásny deň. Viac informácií nájdete na web stránkach Slovenskej certifikačnej spoločnosti www.skcs.sk alebo iso-školenie.sk.